Je presne polnoc, čo znamená, že sa práve začal Deň matiek. Zostala som cez noc s mamou v byte na Sutton Place, kde som vyrastala. Je na druhom konci chodby vo svojej izbe a rovnako ako každý rok spoločne bdieme. Robíme tak odvtedy, čo môj brat Charles Mackenzie mladší, Mac, pred 10 rokmi odišiel z bytu, v ktorom býval spolu s 2 ďalšími študentmi posledného ročníka na Kolumbijskej univerzite. Odvtedy ho nikto nevidel, no každý rok niekedy v priebehu Dňa matiek zavolá mame, aby ju ubezpečilo, že je v poriadku. Nerob si o mňa starosti, hovorí. Jedného dňa zvrtnem kľúčom v zámke a budem doma. Tak telefonát ukončí. Nikdy nevieme, kedy počas tých 24 hodín zavolá. Vláni sa Mac ozval niekoľko minút po polnoci a naša vigília sa skončila hneď na začiatku. Pred 2 rokmi sme čakali na zazvonenie telefónu do poslednej sekundy a mama bola celá bez seba, že prišla aj o ten minimálny kontakt s bratom. Mac musí vedieť, že otec tragicky zahynul pri páde dvojčiek. Bola som si istá, že bez ohľadu na to, čo robí, ho tento hrozný deň podnieti, aby prišiel domov. No neprišiel. Potom na nasledujúci deň matiek počas svojho výročného telefonátu začal plakať a lapal po dychu. Je mi to s ockom tak ľúto. Naozaj je mi to ľúto. A prerušil spojenie. Som Caroline. Keď Mac zmizol, mala som 16. Išla som v jeho šľapajách a nastúpila na Kolumbijskú univerzitu. Na rozdiel od neho som potom vyštudovala právo na Dukeovej univerzite. Maca tam prijali pred jeho zmiznutím. Potom, ako som minulý rok ukončila štúdium, som sa zamestnala ako koncipientka na občianskom súde na Center Street v Dolnom Manhattane. Sudca Paul Hewitt práve odišiel do dôchodku, takže momentálne som nezamestnaná. Mám v úmysle požiadať o prácu asistentky okresného štátneho zástupcu v Manhattane, no nie ihneď. Najprv musím nájsť spôsob, ako vystopovať brata. Čo sa mu stalo? Prečo sa stratil? Nevyzeralo to ako násilný zločin. Nik nepoužil Macové kreditné karty. Auto zostalo v garáži nedaleko jeho bytu. Nikto, na koho by sa hodil jeho opis, neskončil v márnici. Hoci spočiatku od mami a otca občas žiadali, aby sa prišli pozrieť na telá neidentifikovaných mladých mužov, ktorých vylovili z rieky, alebo ktorí zahynuli nešťastnou náhodou. Keď sme vyrastali, Mac bol môj najlepší kamarát a dôverník. Polovica mojich kamarátok bola doňho zaľúbená. Bol to dokonalý syn a brat, pekný, prívetivý, zábavný a bol aj vynikajúci študent. Čo k nemu cítim teraz? Už neviem. Pripomínam si, ako som ho ľúbila, no táto láska sa takmer úplne zmenila na hnev a zatrpknutosť. Niekedy si dokonca želám, aby som mohla pochybovať, že je naživé, uveriť tomu, že sa s nami niekto kruto zahráva. No nepochybujem. Pred niekoľkými rokmi sme zaznamenali telefonát a dali sme jeho hlas porovnať s hlasom z domácich videonahrávok. Bol identický. To všetko znamená, že sa s mamou pomaly zmietame vo vetre a predtým, než otec zahynul v planúcom pekle, aj on to prežíval rovnako. Po celé tie roky nikdy nejdem do reštaurácie alebo divadla bez toho, aby som si automaticky neprezrela prítomných s tým, že by som ho mohla náhodou zahliadnúť. Niekedy, keď zbadám niekoho s podobným profilom a pieskovo-hnedými vlasmi, prizriem sa mu lepšie a niekedy ho dokonca skúmam zblízka. Spomínam si, že som viackrát vrážala do ľudí, aby som sa dostala do blízkosti niekoho, kto sa ukázal ako úplne neznámy. To všetko sa mi hmírilo v mysli, keď som na telefóne nastavila najhlasnejšie zvonenie, ľahla som si do postele a pokúšala sa zaspať. Upadla som do ťaživých driemot a pri nepríjemnom zazvonení telefónu som prudko vyskočila. Svietiaci ciferník budíka ukazoval o 5 minút 3. Jednou rukou som zažala lampu pri posteli a druhou som schmatla slúchadlo. Mama už zdvihla a počula som jej hlas.
Nervózne zadržiavala dých. Ahoj, Mac. Ahoj, mama. Želám ti pekný deň, Matiek. Ľúbim ťa. Jeho hlas bol zvučný a sebavedomý. Znie, ako by nemal nejaké starosti. Pomyslela som si trpko. Mama bola ako zvyčajne otrasená. Rozplakala sa. Mac, ľúbim ťa. Potrebujem ťa vidieť. Naliehala. Je mi jedno, v akej si kaši. Aké problémy potrebuješ riešiť. Pomôžem ti. Mac, preboha, je to 10 rokov. Už mi to nerob, prosím ťa. Prosím. Nikdy nezostal na linke dlhšie ako minútu. Som si istá, že vedel, že sa pokúsime vystopovať telefonát, preto volal z mobilného telefónu s predplatenou kartou. Plánovala som, čo mu poviem a náhlila som sa, aby ma počul, kým položí. Mac, nájdem ťa, povedala som. Policajtom sa to nepodarilo, ani súkromnému detektívovi. No mne sa to podarí. Prisahám. Hovorila som ticho a rozhodne, ako som mala v úmysle, no mamin plač ma vyburcoval. Vystopujem ťa, ty primitívny podliak, kričala som. A budeš musieť mať veľmi dobrý dôvod, aby som pochopila, prečo nás takto mučíš. Počula som cvaknutie a vedela som, že zložil. Mala som chuť zahryznúť si do jazyka a želala som si vziať späť škaredé slová, ktorými som ho nazvala. No samozrejme, bolo prineskoro.